Modlitba za milosť prísť do neba so somármi. Keď si ma, Bože, pozveš k sebe navždy, nech je to vo sviatok, keď scies sa práši, a dovoľ mi aj tam, tak ako doteraz ísť, kade sa mi zachce, a zastať až v nebi, kde aj cez deň horia hviezdy. Vezmem si palicu a postojať stred cesty, somáre oslovím. Ja som to, priatelia, ja, básnik Francis Jammes, a idem do raja, pretože u Boha niet pekla. Poďte, poďte, priatelia modrých nebies, k čistej vode, úbohé zvieratka, čo ploské muchy, zlaté sršne a údery ušami odbíjate. So somármi chcem uzrieť tvoju slávu. Pretože ich rád mám, keď klonia hlavu ponížene a nohy stisnú, Bože, až mi je do plaču a ťažko v duši. Chcem priviesť pred teba tisíce uší somárikov, čo nosievali koše, čo ťahávali smutné maringotky, káry a na nich periny a hrotky, vyduté kanvice, misky a biely plech, čo s plodom v tele boli ako mech a ktorým dávali hrubé konopné gate, aby im na synky, plné krvi a slizu, nesadal oblak krúžiaceho hmyzu. S tou čriedou prídem. Príjmi nás a rozkáž, aby nás cez nebo zaviedli tvoji svätí anjeli k bystrinám, nad ktorými sa trasú čerešne hladké ako telo detí. A mne daj, Bože môj, v mojom tichom stánku duší byť jak tie somáre, čo z očia skvieca krásu pokornej chudoby, svoj ťažký údel v priezračnej vode lásky nehynúcej.